Dnes tu mám pár noviniek, ktoré by som vám chcel ukázať, lebo som veľmi rád, že ich mám v kolekcii konečne. Na každú bude potom ešte zvlášť video. No a ako prvé tu máme Creed Silver Mountain Water. Krásna zelená vôňa. Ja som doteraz mal len klon, čo je siláž. Konečne mám aj originál. Ako ďalšie, veľmi obľúbená moja značka Surge of Renaissance. Tuto som si všimol, že je Tap to Connect nálepka. Vyskúšam, uvidím. A toto je zas limetka, mentol, citrusy. Veľmi príjemné. Ďalšie je Nišané Hasivat. Na toto mám samozrejme klon Havas Black, ktorý je veľmi podarený. No a ako posledné z takej níšovej rady je Mask Milano Mandala. Pre niekoho možno neznáma značka, ale pre mňa veľmi jedna z obľúbených značiek alebo obľúbených houseov a už mám od nich rašanty. Najlepší čaj bezkonkurenčne. Toto je Mandala. Je to veľmi taká mysteriózna meditačná vôňa, proste mirha, kadidlo. Povieme si o tom určite viac. Toto boli níšové veci, ktoré mám nové v kolekcii. V ďalšom videu si ukážeme arabky a prišli mi veľmi pekné kúsky.